Som veľmi šťastná, že som bola súčasťou tohto koučovacieho výcviku VIA Institút, pretože ma naučili veľmi veľa takých tých praktických znalostí. Čo mi hlavne dal je komunita skvelých ľudí, ktorí sa navzájom podporovali. Veľmi sa mi páči, že tento výcvik bol vedený teoreticky a hlavne prakticky. A myslím si, že to, čo si z neho hlavne odchádzam, je naozaj takéto správne profesionálne nastavenie, že ako ten coaching robiť tak, aby bol v súlade s etikou a s touto profesiou, aby sa robil správne, ale zároveň naše mentorky Silvia a Miška majú ohromnú schopnosť podporovať takú individualitu v každom z nás, takže ja cítim, že vďaka nim verím, že bude coachkou, ktorá bude nielen profesionálna, ale hlavne dokáže byť sama sebou.